Takže, čaute, moje meno je Kateřina Daniela a dneska to natáčam hneď z brány, pretože som na to zabudla, lebo som sprostá. No čo? Ideme hore po škúti. Uvidíme sa až vo výťahu. Som tu. Ja som na to čakala asi hodinu, no hodinu ne, ale neviem čo, sa tam zdržal, keď išiel hore. Takže vám poviem, že natočím aj jak idem na karate, neviem, 4 alebo 3, tak ja tam. Takže uvidíme sa až v mojej izbe. Sme v izbe. Takže toto je môj strýko. Pozdrav do videa. Čakaj. Ahoj. Čo ideš robiť? Napiť sa. Mám ho rada. To je luster. Čauko.